Evangelium 4. adventnej nedele je zachytené aj v druhom desiatku radostného ruženca. Návšteva Pany Márie u Alžbety. Obe ženy zažili neočakávané tehotenstvo, ohlásené anielom. Obe mali vytúžené a vymodlené tehotenstvo. U oboch vidíme pôsobenie Ducha Svetého. Pri tejto návšteve prebieha niekoľko násobné osobné stretnutie. Vidno troch ľudí, dve ženy a jeden muž, a predsa tam bolo 5 ľudí. A môžeme povedať, ale dohromady tam bolo sedem osôb. Čo je to za čudesnú biblickú matematiku. Poďme sa spolu pozrieť na text Evanielia a poďme počítať. Mária sa vydala na cestu. Prvý človek. Vošla do Zachariášovho domu. Zachariáš. Druhý človek. Pozdravila Alžbetu. Alžbeta. Tretí človek. V Alžbetinom lone sa dieťa zachvelo? Ján Krstiteľ. Štvrtý človek. Alžbetu naplnil duch svetý. Ďalšia osoba. Alžbeta zvolala požehnaný plod tvojho života, Mária. A to je Ježiš Kristus. Ďalšia osoba ako sme to teda povedali, že pri tomto viac osobnom stretnutí bolo prítomných 5 ľudí a dohromady 7 osôb. Troch ľudí bolo vidno evidentne. Mária, Zachariáš a Alžbeta. Dve bábetka pod srdcom ich matiek vidno nebolo zatiaľ. Jan Krstiteľ, a Ježiš Kristus. A nesmieme zabudnúť na tri božské osoby: Duch Svätý, Otec a Syn. Lebo kde je ktorákoľvek, ktorákoľvek z božích osôb, sú tam vždy prítomné aj ostatné dve. Teda koľko osôb, koľko ľudí sa tu stretáva? 5 ľudí tri božské osoby, ale predsa sú tu len štyri ľudské osoby a tri božské. No to už máme teda dobrý galimatiáš. Zachariáš a Alžbeta boli ľudia a ľudské osoby. Ján Krstiteľ, ich dieťa, bola ľudskou osobou. Panna Mária bola ľudskou osobou. Boh Otec a Boh Duch Svetý sú božské osoby, nie ľudské osoby. Ale tým priesečníkom je druhá božská osoba Boží Syn, ktorý je naplno človekom a preto o ňom hovoríme, že je človek. Ale keď hovoríme o jeho osobe, on nie je primárne ľudská osoba, ale božská osoba, ktorá nesla plné človečenstvo. Ježiš je pravý Boh a pravý človek. Preto sa stretávame s touto čudesnou, ale hlbokou biblickou matematikou. A teraz sa z tohoto teologického uvažovania presuňme ku tomu praktickému. Keď pána Mária išla ku svojej príbuznej Alžbete a jej manželovi Zachariášovi, išla jej pomoc v jej tehotenstve. A Mária i Alžbeta nás učia, čo robiť pri ľudských stretnutiach. To prvé, čo robíme a čo si vážime, je rozprávať sa, vyventilovať sa, spomínať vysvetliť si rozličné veci, poradiť sa či požiadať o radu. Koľko pozbudení prišlo, koľko životných múdrostí bolo pri ľudských stretnutiach odovzdané. Keďže pána Mária zostala tri mesiace u Alžbety, pri ľudských stretnutiach sa dá aj prakticky pomôcť pri dlhých návštevách, ale aj pri krátkých. Mária a Alžbeta i v tom dnešnom evanieliu chvália Boha. Čiže spoločne sa modlia i spievajú. A pri našich ľudských stretnutiach, tak ako nám to ukazuje Pana Mária, vedieť a vycítiť, kedy prísť, ale aj kedy odísť. Pochválený buď Ježiš Kristus.